Dobrý deň, v tomto videu sa naučíme, ako zorientovať model pre kreslenie skice pri vytváraní ďalších prvkov. Model je potrebné zorientovať správne v skicári pre kreslenie skice. Na orientáciu modelu používame dve navzájom kolmé roviny. Tá jedna rovina sa volá skicovacia rovina, tá druhá rovina sa volá referenčná rovina. Ešte raz opakujem, tieto dve roviny musia byť navzájom kolmé. Skicovacia rovina vždy leží v rovine obrazovky a referenčná rovina, ktorá je k nej kolmá, má iba dve možné orientácie, a to vodorovnú alebo zvislú. Pre zjednodušenie predstavy, ako to funguje, použijeme normálový vektor. Ten normálový vektor je niečo myslené a ten normálový vektor je kolmý na referenčnú rovinu a vystupuje z nej vždy smerom von. Potom pomocou orientácie tejto referenčnej roviny môžeme otáčať modelom v štyroch smeroch, a to tak, že normálový vektor smeruje hore, čiže top. Ďalej normálový vektor môže smerovať doľava, čiže left. Môže smerovať doprava, right, alebo môže smerovať nadol, bottom. Vidíte, že orientácie tej referenčnej roviny sú len dve, a to vodorovná alebo zvislá. Ide len o to, že tú referenciu môžeme preklopiť. Čo sa týka výberu týchto dvoch rovín, skicovacej a referenčnej roviny, tak môže to byť reálne rovina na telese, alebo to môže byť pomocná rovina, čiže datum plane. Ukážeme si teraz, ako sa tá orientácia reálne používa. Ja som si tento model pripravil tak, že tá modrá farba mi bude hovoriť, že to je skicovacia rovina, táto zelená farba bude referenčná rovina a táto šípka mi hovorí o tom, že to bude ten myslený normálový vektor. Ja si teda vyberiem, že budem pridávať materiál vysunutím a vyberiem si teraz skicovaciu rovinu. Takže vyberiem si túto modrú rovinu. Nastavenie orientácie sa v skicári dá robiť dvoma spôsobmi. Prvý spôsob je, že použijem príkaz Sketch Setup a tu si môžeme pozrieť, že ktorá rovina je ako nastavená. Čiže skicovacia rovina je táto a systém ako referenčnú rovinu vybral rovinu pôdorys. Ja si ju zmením a vyberiem, že je to táto zelená rovina. Teraz je orientácia tej zelenej, tej referenčnej roviny smerom nahor. Ja ju zmením a povedzme, že vyberiem smerom doľava. Tak orientácia modelu bude zmenená na takúto. Ak vyberiem, že tento normálový vektor pôjde dole, čiže orientácia tej roviny bude bottom, tak je to takto. Alebo môžem vybrať, že orientácia tej referenčnej roviny je doprava, takže teleso bude otočené takto. Čo tu ďalej môžem ešte robiť? Môžem si zmeniť, napríklad preklopiť smer pohľadu na skicovaciu rovinu, čiže tá modrá rovina je teraz vpredu, vidím ju z tejto strany. Ak dám flip, tak sa preklopila tak, že je vzadu. To znamená, že jej vektor smeruje do obrazovky. Teraz jej vektor smeruje von z obrazovky. Môžem si tu zmeniť skicovaciu rovinu, takže kliknem sem a vyberiem, že skicovacia rovina bude teraz táto purpurová. Tak vidíte, že je otočené teleso tak, že purpurová rovina, plocha telesa je v obrazovke a jej vektor smeruje z obrazovky von. Keď sme už pri tom, tak si všimnime, že
pomocné roviny, ktoré som spomínal, že môžeme vyberať, majú dve strany. Majú stranu hnedú a majú stranu sivú. Ak ja sa teraz pozerám na tú rovinu nárys spredu, tak ju vidím ako hnedú. Ak sa pozerám zozadu, tak ju vidím ako sivú. Tá hnedá strana roviny je tzv. Predná strana roviny a tá sivá strana roviny je zadná strana roviny. Vždy, keď vyberáte pomocnú rovinu, tak tento normálový vektor vystupuje vždy z tej hnedej strany roviny von. Ak si vyberiem ako skicovaciu rovinu nárys, tak vidíte, že je teraz otočená tou hnedou stranou roviny dopredu. Ak ja si ako referenciu vyberiem rovinu bokorys, tak aby nám nesvietila, tak rovina bokorys teraz smeruje doprava hnedou stranou roviny. Ak ja to zmením, že tá rovina bokorys ako referenčná pôjde hore, tak tá červená šipka pôjde teraz doľava. A vidíte, že hnedá strana roviny je hore a sivá strana roviny je dole. Takže takto k rovinám. Ja to teraz nastavím znova, že skicovacia je modrá a referenčná je táto zelená. Vrátim sa do skicára. A druhá možnosť, ako orientovať teleso, je taká, že podržaním pravého tlačidla vyvolám miestnu ponuku a z nej si rozbalím orientáciu skice a mám tu 5 možností. Takže prvá možnosť je, že nastav referenčnú rovinu ako vodorovnú. Že ak ja by som teraz zmenil referenčnú rovinu za túto purpurovú, tak sa to otočí tak, že tá purpurová rovina je vodorovná. Môžeme si zorientovať model do skicára tak, že použijeme tento príkaz Sketch View, aby skicovacia rovina bola rovnobežná s rovinou obrazovky. Znova, teraz vyberiem, že tá referencia má byť vertikálna a vyberiem, že je to táto plocha. Tak teraz je zase zvislá, vertikálna. Ďalšia možnosť je, že obnov poslednú orientáciu, takže ja dám obnoviť poslednú orientáciu, ale tá bola takáto, ja ju zmením teda, že táto bude vodorovná a teraz vyberiem tú poslednú obnoviť, takže to bolo takto. Ďalšia možnosť tu je preklopiť orientáciu skice. Vidíte, že teraz bola šipka hore, teraz je dole, čiže len to preklápame. A posledná možnosť je preklopiť skicovaciu rovinu, čo som už predtým vysvetľoval. Teraz ten vektor z tej modrej roviny ide smerom dozadu do obrazovky, teraz pôjde von z obrazovky. Takže toľko k orientácii modelu pre kreslenie skice, no aby som to už dokončil, tak ak táto moja rovina modrá je skicovacia a ja si tu teraz nakreslím takýto útvar, nejaký obdĺžnik, koty ma nezaujímajú, tak pridávam ďalší prvok k existujúcemu modelu a môžem si teda vybrať, či budem materiál pridávať alebo odrezávať. Samozrejme to môžem riešiť aj takto, čiže pridanie alebo odrezanie materiálu. Toľko k orientácii skice pri kreslení ďalších prvkov.